Ahoj, som Ľuba Blaškovičová, som autorka a režisérka Imaginácií. Chcem sa úprimne poďakovať všetkým, ktorí ste nás podporili minulý rok. A verte, že rozhodnutie, či pokračovať v našom projekte, nebolo vôbec jednoduché za rovnakých finančných podmienok. Ale vaša minuloročná pomoc nás veľmi povzbudila v takomto rozhodnutí. Pri tvorbe nového príbehu sa nás v Košiciach stretnú desiatky umelcov z celej Európy. Našou scénou sú otvorené ulice a parky, kde nevyberáme žiadne stupne. Veríme, že my sme nesklamali vaše očakávania a takisto veríme, že teraz nesklamete vy nás a že s vašou pomocou budú aj Imaginácie 2016 a všetci tvorcovia a účinkujúci budeme mať šancu pre vás pripraviť krásny zážitok.